Vítám vás u dnešního podcastu a mým hostem je spoluzakladatel NLP Akademie, NLP trenér, mentor a autor knižních bestsellerů Triumf a Magická vlna. Mezi jeho klienty patří nejúspěšnější podnikatelé, profesionální sportovci, umělci a samozřejmě i lidi, kteří se touží posouvat dál. A mým dnešním hostem není nikdo jiný než Peter Sasin. Peťo, ahoj. Tom, zdravím tě a zdravím aj všetkých našich diváků a posluchačů. Já jsem strašně rád, že jsi přijal moje pozvání do tohle podcastu, protože se musím přiznat, proč se to stalo, že jsem tě oslovil, protože za chvíli to bude rok, chybí tomu měsíc, kdy já jsem se rozhodnul pro NLP. Byl jsem u tebe a Ivetky v Bratislavě a musím říct, že jsem strašně z toho nadšený a změnilo mi to život. Neříkám to s nějakou nadsázkou a tak dále, ale je to tak. A co se děje? Lidi mě potkávají a ptají se, Tome, co se stalo, že jsi se tak změnil? A jim začnu samozřejmě básnit o NLP, ale samozřejmě nejsem profik na NLP, tak proto jsem si pozval tebe, aby jsme i my běžným lidem objasnili, co to je NLPčko, protože já třeba před rokem jsem nevěděl, co to je, a proto mám tady tebe, aby si nám řekl. A samozřejmě moje první otázka je, co je vlastně to NLP, nějak lidově řečeno, jednoduše pro lidi, aby to dokázali pochopit, tu jednoduchou zkratku prakticky. Je to brutálne ťažká otázka, pretože NLP je tak obsiahlý obor, ktorý naozaj by sme mohli vám rozprávať hodiny, možno aj celé dni, čo to vôbec je. Každopádne ja to robím tak, aby to bolo čo najjednoduchšie. Pozri sa. Dám to možno na niekoľkých príkladoch a potom také kratučké zhrnutie, aby si to ľudia vedeli naozaj čo najlepšie predstaviť. Povedzme, že máme niekoho, kto pracuje ako obchodník, alebo áno, dajme tomu ako obchodník v nejakej spoločnosti, možno, že kľudne aj v sieťovom marketingu. A potrebuje urobiť to tak, aby dosahoval čo najlepšie výsledky. Potrebuje navýšiť svoje predaje, potrebuje navýšiť svoje sebavedomie, potrebuje zlepšiť svoju komunikáciu a práve v tom mu dokáže NLP pomôcť výborne, aby navýšoval svoju úspešnosť. Pretože v NLP hovoríme veľmi často o tom, že sa tu bavíme o modelovaní excelentnosti. To znamená, že ako to robí niekto, kto je v nejakej oblasti excelentný, výnimočný, ako fungujú tie úspešné stratégie. A práve pomocou neurolingvistického programovania, čo je práve tá skratka NLP, práve pomocou neurolingvistického programovania vieme rozkľúčovať ten úspech alebo úspešné stratégie, tú excelentnosť a potom to naučiť krok za krokom a odozdať to aj iným. Mimochodom, nespomenul som tu jednu oblasť, ktorej NLP perfektne funguje a to je napríklad odburávanie alebo redukcia strachov. Čiže napríklad ten obchodník môže mať veľakrát strach kontaktovať nejakého klienta, môže mať strach ísť s tým, že ako na to zareagujú, ako to odprezentujem, čo vôbec povedia. Takže takisto veľmi, veľmi účinná vec je a dokáže to NLPčko v tom pomôcť. Lebo tie 3 písmenka, poviem byť aj trošku odborný možno, tie 3 písmenka NLP sú pre neurolingvistické programovanie. To neuro, to je naša neurológia našich 5 zmyslov, okay? Čo vidíme, počujeme, hmatáme a tak ďalej. Takisto aj nejaký náš emočný svet. Lingvistické je náš jazyk, lingva. To znamená, že to, čo vnímame tam vonku, alebo aj v sebe vnútri si prekladáme do jazyka, do rečí. A programovanie je tak, ako komunikujeme, či už sami so sebou alebo s inými, prebieha potom práve to programovanie. Čiže vieme ovplyvňovať seba alebo aj tých iných. Mimochodom, mnohí mi hovoria, že Peťo, a nie je to NLP tým pádom tak trochu manipulatívne? A ja vždy odveťujem, že je vysoko manipulatívne, pretože ale chcem s tým samozrejme aj podotknúť, že to manipulatívne nemusí znamenať hneď negatívne manipulatívne, skôr, že dokážeme ovplyvňovať ľudí a práve tu aj my od našich účastníkov si vyžadujeme veľmi taký, sme to vyžadovali od teba, mimochodom, ak si spomínáš, taký prísľub toho, že to nebudú zneužívať, že to budú používať len k prospechu, k tej situácii win-win, výhra-výhra, že to budú používať pre prospech seba aj iných zároveň, takže veľmi, veľmi eticky. Takže toľko by som povedal, neviem, či takto dáva význam, alebo to chceme nejako doplniť. Úplně krásně a já se určitě trošku teďka doplním, protože zrovna předevčírem jsem na to myslel právě na ten příslib, protože právě spousta lidí mi říká, ten týpek si udělal NLP, samozřejmě někde jinde, samozřejmě ne u vás, a používá to jak manipulaci. Říkám, u nás se to nemůže stát, protože my jsme dávali Peťovi příslib a IVC, že to nebudeme používat jak manipulaci a to je správně. A ještě bych se chtěl vrátit k tým strachům a omezení, že i NLP tohle to řeší, protože já předtím jsem měl strach, takové obavy z pavouku a jenom tím, že jsem poslouchal tvůj podcast, protože takhle jsem se dostal
k vám a k NLPčkům, tak jsem odboural strach z pavouku, přesně jak si sliboval za 15 minut v tom podcastu a funguje mi to dodnes. A ani není tajemstvím, že předtím, než jsem šel na NLPčko, jsem měl velký blok z objímání lidí. Jasně, jsem v biznisu, kde potkám hodně lidí a dneska už je i takový standard, že když se známe, tak se objímáme samozřejmě. A mě to hodně vysávalo v tu chvíli, jo? Že mě to nedobíjelo. Teďka objímání rozdávám všude kolem sebe a strašně vám za to s Ivetkou chci poděkovat, protože i to byla asi moje taková transformační cesta, kterou jsem chtěl absolvovat, aby jsem se mohl posouvat dál, protože někomu se může zdát, že nějaké objímání není důležité v biznisu nebo v tom životě. Mě to brzdilo brutálně, protože to nebylo jenom objímání, ale bylo to i takový kontakt s lidma úplně na takový ty blízký bázi a tak dále, takže NLP funguje perfektně a jsem rád, že jsem ho poznal. A ještě jednou děkuji, že jsi tady, protože věřím, že to osloví spousta lidí a třeba i spousta lidem to dokáže pomoct, třeba v nějakých jejich blocích. Ale pojďme se vrátit na začátek. Jak ty jsi se dostal k NLPčku? To určitě zajímá spousta lidí. No, ja možno podobne ako ty, akorát, že to nebolo cez ten podcast. Ja som sa dostal cez to. My sme totiž žili dlho v Mníchove v Nemecku. A keď som, ja to teraz nebude asi možno priestor nejak rozoberať celý nejaký môj životný príbeh, len možno poviem iba toľko, že nebol som vždy na takom mieste v živote, ako som teraz. Tým myslím, čo sa týka presvedčení, čo sa týka schopností, príjmov a tak ďalej, to bolo úplne niekde inde, povedzme to zatiaľ takto. A potom prišiel nejaký okamih v mojom živote práve v tom Nemecku, kedy som si povedal, že chcem začať niečo zmeniť, nevedel som presne čo. A z jedného knižného online obchodu som si objednal knižku o verejnom prezentovaní. Pretože tá téma ma vždy zaujímala, len som sa k nej nejak cez nejaké moje životné okolnosti nikdy neprepracoval. Hovorím si, objednám si knižku, uvidíme, čo mi to dá. A tá knižka prišla, bola skvelá. A možno si už ani presne nepamätám, aká bola, len si pamätám tie pocity, že to bolo dobré. A že tam boli zaujímavé veci. A plus ten autor, a to bolo si myslím veľké šťastie pre mňa, ten autor tam spomínal parádne príklady toho, ako sa to dá zlepšiť, ako vieme zvýšiť vplyv pár malými zmenami na tom, ako používame našu gestikuláciu, ako sa vieme na niekoho prispôsobiť, ako pracujeme s intonáciou, aké slova používame. A to bolo také fakt akože dobré vtedy. Si pamätám, že hovorím, to je zaujímavé, to je super, to použijem, to testujem. Dávalo mi to veľký zmysel. A vždycky tam dal nejakú tú skratku, ja som nevedel nejaké PLN, NPL alebo NLP, alebo a tak, keď to tak zopakoval 3., 4. krát, hovorím si, do čerta, tak čo to je to NLP? Ja vôbec, tak som išiel na internet, no ma to zaujalo. A pretože to bolo veľmi zaujímavé, čo tam povedal. Tak som išiel na internet, hodil som to, myslím, že už vtedy existoval Google dokonca, čo už si neviem ani predstaviť, že existoval život pred Googlom. No každopádne som tam našiel, začal som sa tu viac zaujímať a potom som si viedlo to k tomu, že som podobne ako išiel na seminár, urobil som si výcvik a musím povedať, že som mal dobrý výber, pretože sme absolvovali náš tréning práve aj vďaka tomuto, že som bol v tom Nemecku, práve sme sa dostali potom najbližšie možne k zdroju, pretože sme dnes už ako tréneri certifikovaní priamo Richardom Bandlerom, ktorý je jeden z tých dvoch, ktorí to NLP vytvorili, vyvinuli a dodnes vyvíja a posúvať ďalej. Takže naši účastníci z tohto masívne profitujú, pretože sme tým pádom najbližšie možne k zdroju a tým, že máme napríklad naše semináre robené tak, že je to vždy menšia skupinka ľudí, a nie nejaká obrovská, kde sú stovky ľudí, tak skrátka máme vždy k ním aj ten individuálny prístup a tie zmeny sú potom o to efektívnejšie. Takže to bola nejaká taká moja cesta, cez tú zvedavosť, cez takéto, čo to pekla je, že to je veľmi dobré a naozaj dodnes má ten model, lebo ja vnímam NLP ako model, ktorý sa nie možno ani ako metódu, ako niektorí podľa mňa chybne to popisujú, skôr to vnímam ako model, ktorý je fascinujúci, stále ho objavujem a čím viac viem, tak tým viac zistujem, že ho chcem viacej objavovať. Takže takto nějak. To je úplně super krásný začátek a jsem rád, že jsi se pustil do toho před lety, protože i díky tomu spoustu lidem jste určitě pomohli v NLP a akademii pomoct se posunout dál. Nejenom mě samozřejmě, ale spousta lidí. A co jsem ocenil, že právě ten přístup byl individuální. Že jsme byla malá skupinka, bylo to 15-16 lidí, jak tady den samozřejmě, protože někteří měli povinnosti a to jsem na tom oceňoval, že to bylo super. A co se mi líbilo, že to je tréninky. Že to nejenom, že sedíme a posloucháme,
a zapisujeme si, dokonce musím říct, že Peťo nám zakazuje zapisovat si, takže jenom takhle jsem trošku prozradil, ale teď už chápu proč a používám to taky a je to super. Takže měli jsme ten plný fokus na tebe, na Ivetku a stálo to za to. A právě ta malá skupinka, právě ty vztahy mezi náma a tak dále. Mě strašně překvapilo, že bylo úplně jedno, jestli jsem tam já, nějaký zaměstnanec, nějaký podnikatel, milionář a tak dále, prostě lidi, kteří jsou úplně z jiných odvětví, všichni jsme řešili podobné nastavení, podobné omezení v hlavě a to mě strašně jakoby překvapilo, protože jsem si myslel, že některý lidi, samozřejmě podle povolání a tak dále, že to mají trošku jinak a pak jsem zjistil, že je nám všem plus minus 40 plus a všichni teď ve 40 jsme se rozhodli, že budeme měnit svoje životy a to je zajímavé, že člověk dojde na takovou cestu až kolem 40. Proč si myslíš, že u spoustu lidí to přijde právě v takovém tom věku, kolem 40? No to je zaujímavé, že zaujímavý point, zaujímavý bod, ktorý tu akoby odhaľuješ alebo nejak oslovuješ. Ja si myslím, že u každého to príde tak nejak, keď sa cíti pripravený alebo keď to nejak v sebe niečo nájde alebo ho donútia okolnosti. Mimochodom, čo sa týka toho veku, je zaujímavé, že vždycky, alebo čo sa týka toho, čo opisuješ, tých skupiny, v ktoré ste boli, je zaujímavé, že my to tak vnímame, že každá tá skupina, ktorá sa v ten daný moment zíde na tom seminári, je presne tá, ktorá má byť spolu. Niekedy nám ľudia píšu, teraz mi to nevidie, prídem o pol roka, teraz mi to nevidie, prídem teraz, nejak to menia tie termíny a potom sa ukáže, že to sedí. Že tá skupina, aj vy, ktorí ste boli, tá skupina ste boli enormne. Každý tam mal tú nejakú úlohu, v ktorej potom pomohol tým ostatným sa posúvať tiež. No a čo sa týka toho veku, tak napríklad náš najmladší practitioner, ktorý tiež mal veľkú túžbu prísť, mal myslím 14 rokov a najstarší zatiaľ asi 67, ak to tak dobre počítam. Takže toto rozpätie je veľmi vysoké. Veľmi, áno, je to veľmi rôznorodé. Presne ako tie povolania, o ktorých si hovoril. Či už je to študent, rodič, ktorý chce zlepšiť svoju rodinu, alebo komunikáciu v rodine, stav v rodine, potom človek. Teraz sme mali napríklad človeka, ktorý študuje a vykladá Bibliu, čiže to vedel veľmi dobre a ja som veľmi rád, že mal napríklad tak otvorenú myseľ, že dokázal toto aplikovať potom aj tieto poznatky do toho, ako jeho veci, s ktorým on pracuje, lepšie priblížiť a pomáhať tým ľuďom ďalej. Takže ja si myslím, že možno, že to nemusí byť celkom vekom, možno, že je to skôr tým, keď ten človek to v sebe objaví, že chce urobiť tú zmenu a kedy pre neho dozrie ten čas, aby mohol byť správnou skupinou, ktorou má byť na tom mieste, pretože to je presne to, čo mňa na tom baví, to, čo si aj ty už naznačil, čo ma fascinuje za každým, že tí ľudia, ktorí tam prídu si urobiť premenu, tak si po ňu prídu a idú toho naplno a ju tam aj urobia. A naplno pre nás aj znamená presne, čo si spomínal, že tam robíme veci inak, akože nebudeme možno tu teraz odhalovať, aby sme nezobrali ľuďom to napätie, ktorí sa možno rozhodnú, alebo to prekvapenie, ktorí sa rozhodnú to potom absolvovať. Len je to veľa o opúšťaní zóny komfortu, asi sa zhodneme na tom, že sme tam veľa opúšťali zónu komfortu. Je to tak a musím se přiznat, že pro mě byly některé věci samozřejmě takové, ne že nepříjemné, to nechci říct, ale bylo to fakt výzva, protože určitě si pamatuju živě, jak u některých cvičení jsme říkali, Peťo, my to nedáme, to prostě to nejde dát, prostě teď si nám to řekl a my to máme zopakovat a všichni jsme to dali, prostě protože to bylo přesně takovou tou hravou formou a já miluju věci učení hravou formou. Já nesnáším si někdo něco psát doma, pak jakoby studovat, to si to potřebuju přesně, jak říkáš, otestovat. A to slovo otestuj to používám často právě po NLPčku a díky za tenhle tip, protože od kdy jsem já ukončil ten kurz, možná ještě v průběhu toho kurzu, začal jsem si věci testovat. To, co jsme se naučili, jestli to tak je, jo, že já si samozřejmě od každého mentora vemu něco, co mě jakoby nejvíc vyhovuje a otestuju si to. Pokud to funguje mně, tak samozřejmě to aplikuju prostě dál, takže je super metoda nejenom se učit, ale i otestovat to dál, takže to vás Peťo určitě s Ivetkou tam naučí. A ešte by som možno jednu vec k tomu, keď tam, lebo už som tam cítil ďalšiu otázku, ešte predsa rád. Ty si povedal to naplno a hravo. Robiť veci naplno a hravo a ja si myslím, že to je presne to, čo pre mnohých tam vonku zatiaľ ešte celkom nezapadá, pretože mnohí si predstavujú, tam aj ja som týmto akoby úplne, si myslím, že ja si to smiem pripomínať, len mnohí si pripomíname, alebo spájame, že keď chceme niečo robiť naplno, musí to byť, vieš, ideme a naplno bojujem a bolesť a tieto veci. A čo keď ono to môže fungovať práve tak, že keď ideme naplno, smieme sa pri tom baviť, smie to byť tou hravou formou, kedy to všetko ide, kedy sme v tom flow. Prečo sme ako deti robili také masívne pokroky?
Prečo sme ako deti búrali jednu vec za druhou, v zmysle, že sme prekonávali tie svoje limity, lebo sme nevedeli ani rozprávať, ani chodiť, ani sa najesť. Každý z nás, keď chcel jesť polievku, tak si ju najprv dával do oka. Bo sme nevedeli ani to, ako používať lyžičku. A to boli všetko pre nás prelomové okamihy. Zober si chôdza, písanie. A keď sme boli deti, tak sme práve k tomu pristupovali s brutál hravosťou. Takže čo keď tá hravosť je možno jeden z tých veľkých kľúčov a nie je možno to, že keď sme deti, tak máme tie všetky, a ja neviem, ten mozog nejak, a že to strácame tú schopnosť. Čo keď to nie je vekom, ale strácaním schopnosti sa, nie že hrať, ale byť hravý viac menej. A byť v tom vhodnom emočnom stave, ktorý nám pomáha dosávať tie výsledky. A ja som preto práve taký šťastný a vďačný, že sme sa smeli naučiť, ako to si myslím, že nás odlišuje od drvivej väčšiny poskytovateľov NLP, nielen v Čechách na Slovensku, takisto na celom svete. Bo veľa cestujem, vnímam, poznávam. A je to v tom, že my používame, učíme NLP tým, že používame NLP. Ešte raz to poviem, my učíme NLP tým, že to NLP rovno aj používame, keď to učíme. Pretože v mnohých seminároch vidím, že sa veľa hovorí o NLP a málo sa používa. Napríklad tým, ako komunikovať, aby to šlo presne do podvedomia. Aké cvičenia zvoliť, akou formou, ako ich dostať do tých emočných stavov, presne ako aj ty si povedal. Zdá sa to byť ťažké, nakoniec je to ľahké. A to je práve to, čo si myslím, že nás perfektne, že nám to pomáha a že sme schopní a som vďačný, že sme sa to smeli naučiť práve od Richarda Bandlera, že ten spôsob, ako odovzdávať to NLP tým, že ho rovno používame. Tak to dáva zmysel. Mně se líbí právě i na NLP kurzu, že je rozdělený na 2 části, jo? Že prostě těch 6 dní a 6 dní, nebo jak to tam vycházelo. Protože za mě osobně, já za těch prvních 6 dní jsem prostě spoustu věcí začal jakoby vyřešil a tak dále, posunulo mě to a hlavně mě to hodně sklidnilo, ale za mě já jsem potřeboval, aby mi ty věci ještě došly, měly takové dozvuky, jak se říká, jo? Takže kdyby jsem to jel non-stop, tak si myslím, že můj mozek jako je přetížený a prostě nedá to úplně v plné kapacitě a takhle to je krásně vymyšlený, že je tam ten měsíc pauza, tuším, že jo, plus minus to tak vychází. Cirka tie 3-4 týždne, ako podľa toho, ako a to... A krásně ty myšlenky to prostě dojdou, co v tu chvíli, když jsem tam seděl, tak úplně některé věci mi nemusely dávat smysl a pak najednou v průběhu toho, jak už jsem byl doma, už jsem to tady zkoušel na Lence a tak dále, že jo, takže pak to funguje. A to bolo perfektné, keď ste sa vrátili vtedy, keď sa aj naši účastníci vrátia potom z tej prvej časti a tam potom na začiatku prebieha takéto zdieľanie, čo sa ti podarilo zmeniť, čo je inak, čo si používal, no tam to sú veľké veci, ktoré sa tam dejú. A je to veľmi inšpiratívne počúvať, že ako sa každý z vás potom posúva ďalej, každý z tých účastníkov. Takže jo, je to super formát, tiež sme si ho takto vybrali, lebo funguje dobre. Máte to fakt nastavený dobře a právě tou hravou formou jsem si vzpomněl, že kolikrát u těch her nebo u toho cvičení jsme byli jak malé děti a to bylo super. Že jsme si zase připomněli takové to hravost, žádné výčitky, že mně to nejde. Podporovali jsme toho druhého, když mu to nešlo a to bylo pecka. To prostě určitě stojí za to. Ale k tomu se možná ještě dostaneme někde ke konci. Ale mě by zajímalo, protože udělali jsme tam spoustu cvičení, spousta bloků jsem odstranil třeba já nebo kolegové a tak dále. A já v dnešní době vnímám, že i nějaký poradci, mentoři a tak dále, psychologové tvrdí, že když ve mně něco je, že je potřeba nejdřív odlopovat postupně ty slupky, ty cibule, že to je na delší dobu, běh na delší dobu, než to v sobě vyřeším. A právě díky NLPčku jsem zjistil, že ty změny se dokážou dělat jakoby rychle. Prostě, jo, že jsme udělali cvičení a během cvičení ty emoce se úplně změnily a člověk už najednou si řekl, no a co, prostě už nebudu, prostě mě to neirituje tady ten člověk a tak dále, nebo ten v minulosti něco, co se mi stalo. Jak je možné, že ty změny přicházejí takhle rychle, když ostatní tvrději, nechci nikoho pomlouvat, ale víš, jak to myslím, že změna nemůže přijít rychle, že postupně musíme na tom pracovat, aby jsme postupně sami sebe změnili. V tom vnímam aj pre seba, aj pre mojich klientov alebo pre našich účastníkov práve ten prínos NLP, pretože práve kvôli tej rýchlosti. A ja si myslím, že ono je to aj ten prirodzený spôsob, ako funguje náš mozog. Lebo zoberme si jednoduchú modelovú situáciu. Povedzme, že niekto sa ocitne v nejakej vysokokrízovej situácii, ako môže byť niekedy autonehoda alebo nejaká udalosť, zemetrasenie a podobne. A dostane sa do takejto vysoko vypätej, negatívnej, dajme tomu, situácii a jeho mozog, ktorá môže trvať niekoľko sekúnd, tá nehoda môže trvať niekoľko sekúnd, ten nejaký akt
nepriateľský alebo negatívny, môže trvať niekoľko sekúnd. Tak potom ako je možné, keď sa ten náš mozog v priebehu niekoľkých sekúnd dokáže naučiť nejakú fóbiu alebo reakciu, alebo chápeš, si vie vypestovať nejakú traumatickú reakciu na nejakú udalosť a dokáže to za tých pár sekúnd. Takže je tam pre mňa veľký predpoklad, že ten mozog je schopný naučiť sa za určitých okolností nejakú vec veľmi, veľmi rýchle. A preto mi celkom nesedí, keď mi niekto povie, dobre, ten mozog sa to síce vie naučiť rýchle, len ho to musíme dlho odnaučať. A ja sa pýtam, dobre, prečo? Nie je to náhodou skôr tak, že keď sa vie mozog niečo rýchlo naučiť, natrénovať si nejakú emóciu, trému. Ja mám napríklad klientku, o ktorej občas hovoríme, ona sa mi zdôverila, ja ju teda nebudem menovať, lebo pokiaľ nemáme konkrétny súhlas, tak nemenujeme, ale tie príklady hovoríme, lebo sú anonymizované. Máme napríklad klientku, ktorá keď bola malá, tak stála pred tabulou na základnej, teda v triede na základnej škole ešte, asi bola prváčka alebo druháčka a učiteľka ju vyzvala, aby napísala na tabulu písmeno B. Ona napísala písmeno B, tá učiteľka ku nej pristúpila, chytila ju za vlasy, to u mňa by si, no vtedy ma ešte nemohla chytiť, dnes už nie, chytila ju za vlasy a začala jej búchať tou hlavou dieťaťa o tú tabulu s tým, že takto sa B nepíše. Už jej teda zabudla samozrejme vysvetliť asi, že ako sa má písať to B, možno aby ju naučila nejakú cennú lekciu, okrem toho, aby jej nahnala hrôzu. Aj keď ja si myslím, že všetko sa deje pre nás a z nejakého dôvodu, a to je trošku možno iná téma. Každopádne, to viedlo podľa názoru tejto našej klientky, a táto skúsenosť k tomu, že ona si vypestovala v tú ranu obrovskú fóbiu vystupovania na verejnosti. A ako manažérka spoločnosti, ktorá mala za úlohu veľakrát vystupovať na verejnosti, zažívala za každým brutálne peklo. Tak to mi to ona popisovala. Triasol sa jej hlas, zaplavovali ju negatívne pocity, ako náhle mala vystúpiť aj pred malou skupinou ľudí. A jej cieľom bolo, respektíve vďaka úspechom, ktoré dosiahla, mala odprezentovať nejakú prezentáciu, myslím, že v Prahe asi pred 1000 ľudí. A teraz o čom sa tu bavíme v podstate je, že ona ako mala sa dokázala si tú fóbiu vypestovať v priebehu pár sekúnd, keď jej tá učiteľka búchala tú hlavu o stenu a o tú tabuľu. Takže to si myslím, že prečo je to lepšie možno, alebo prečo je dobré to odstraňovať rýchlo, pretože môj názor je, že mozog je takto prispôsobený. Mimochodom, my ešte nie sme v tom stave ani pomocou NLP zatiaľ odstrániť to za tých pár sekúnd, napríklad ten nejaký strach, fóbiu alebo nejaký limit. Potrebujeme skrátka možno, že tých 5, 7, niekedy 15 minút, zriedka kedy už menej, pretože mozog, a to si smíme uvedomiť, náš mozog, keď má urobiť nejakú zmenu, miluje rýchlo za sebou nasledujúce sekvencie. Miluje, keď to je rýchle, alebo vie, čo si nás s čím spojiť. A keď vieme, akým spôsobom to máme začať robiť, akým spôsobom to máme aplikovať, napríklad tým, že použijeme to NLP vhodne, tak potom vieme tomu nášmu mozgu alebo naše neurológii pomôcť robiť brutálne rýchle zmeny. A to bolo presne dôkazom toho sú aj na našich seminároch, kedy ľudia, ktorí majú, ty si spomínal tie pavúky, pravidelne máme ľudí, ktorí majú fóbie z lietadiel, z lietania, z malých priestorov, z iných ľudí, z výšok, pravidelne sú výšky, neviem, hmyz, hady, čokoľvek, tak potom toho príkladom práve je to, že zrazu oni pretrénujú tú svoju neurológiu, ten svoj mozog a reagujú v tých situáciách úplne inak a to im prináša potom tú osobnú slobodu. V mnohých prípadoch to dramaticky mení kvalitu ich života. A je to práve, podľa mňa je to práve preto, lebo ten mozog miluje robiť tie zmeny rýchlo a je tak zostrojený. Ale musíme pochopiť, ako funguje a tým pádom môžeme k tomu pristupovať tak, že vieme tie zmeny robiť naozaj vysokým tempom. Super, mám to vyzkoušené, mám to otestované, funguje to strašně rychle. Není to vteřinová záležitost, ale je to do pár minut. Někdy samozřejmě i ty informace dotečou za týden, za dva, že jo, prostě člověk si uvědomí, ale je to super, je to strašně krátká doba prakticky, i kdyby to mělo trvat týden. Takže určitě super. Mě by zajímalo, máš už spoustu let zkušeností v oblasti NLP a nějakých coachingů a tak dále. Jaké problémy lidi nejvíc řeší, nebo s čím za tebou chodí, s nějakýma omezeníma a tak dále? Co je taková ta nejběžnější, taková škála toho, co lidi potřebují pořešiť s tebou? Veľakrát sú to napríklad strachy, že chcú nejak eliminovať nejaký strach, mnohokrát fóbie,
Plus vždycky záleží, z akej oblasti ten človek prichádza, v akej oblasti napríklad pôsobí. Na tých manažerských pozíciách sú to veľakrát tie veci, že neviem, ako mám motivovať tým, alebo neviem, ako mám napríklad lepšie predať svoj produkt. Čiže napríklad tam je veľakrát tie komunikačné veci, NLP je veľmi, veľmi silné v komunikácii. A mimochodom, keď sa ma niekto spýta, alebo spýtajte sa hociakého miliardára alebo niekoho vysoko, vysoko úspešného človeka, že čo je to najdôležitejšie, veľakrát vám povedia, že tá komunikácia je absolútne niekde tam na vrchole, pretože komunikáciu máš vždy so sebou, lebo komunikujeme so sebou, komunikuješ s inými, či už predávaš, alebo ovplyvňuješ, alebo komunikuješ s tvojou rodinou, s tvojimi blízkymi, s tvojim partnerom. Takže tá komunikácia je pre mnohých ten cieľ, ktorý chcú zlepšiť. Okay? Že to, kde cítia, že potrebujú sa posunúť ďalej. Takisto, takže tak by som povedal asi naviac, buď tie strachy, alebo ako navýšiť ten výkon. A takisto nám ľudia hovoria aj to veľakrát, keď sa zoberiem, zvlášť možno z toho manažerského, podnikateľského prostredia, kedy nám hovoria, že chcú znova nájsť taký ten pokoj na duši a chcú znova akoby načerpať tú energiu. Vedieť, ako robiť veci tak, a treba to svoje podnikanie, prácu, alebo vôbec ten čas s rodinou, aby neboli takí vyčerpaní. Čiže aby si to vedeli viacej užiť, aby to vedeli viacej zefektívniť. Takže to by som povedal, že sú také tri hlavné a najčastejšie veci. Je to odstránenie strachov, potom je to zlepšiť svoju komunikáciu big time, masívnym spôsobom. To súvisí aj s rôznym odstranením obmedzujúcich presvedčení. Tu sme takisto, keď sa o tomto bavíme, tam padali obmedzujúce presvedčenia fakt ako listie na jeseň, pretože tie obmedzujúce presvedčenia, ak nejaké máme, tak to sú práve veľakrát ten limit, ktorý nám potom bráni urobiť ten skok vyššie. Lebo my sa môžeme na logickej úrovni veľmi, veľmi snažiť, ak neurobíme na tej hlbokej podvedomej úrovni tú zmenu a nezmeníme svoje presvedčenia, tak potom je to takmer nemožné robiť nejaký dramatický skok. Takže tá komunikácia, tie presvedčenia a potom robiť veci viac ľahkosťou, mať viacej energie v živote, ten pokoj na tej duši a viac si užívať tú jazdu a žiť svoj plný potenciál tým pádom. Co mě ještě dál strašně překvapilo na NLPčku je to, že ty nebo Ivetka, podle toho, kdo nás zrovna koučoval, nebo v NLPčku celkově, se neptáte na to, co nám je, nebo jakoby co řešíme, ale na ty emoce. Že je to tam zaměřené právě na emoce, že nerozebíráme konkrétní situaci, prostě kdo mi co oblížil, Féro, Kaťa a tak dále, ale co si od toho prožíval. A to mě strašně překvapilo, že jenom na základě tohletoho dokážeme vyřešit nějaké svoje věci. Jak je to možné, že jenom na základě emocí? Proč ty ode mě nepotřebuješ vědět, co mně se stalo, když jsem byl malý, kde jsem spát, proč mám to trauma? Alebo kto ti kedy ublížil a kto ti kedy čo povedal a akí boli ľudia k nám zlí a tieto veci. Ľudia veľmi radi hľadajú nejakú zamienku, nejakú príčinu, prečo to tak je. A presne NLP, aspoň my ako NLP rozumieme a používame ho, nepracujeme s tým prečo, s tým proč. To znamená, nezisťujem, prečo sa tak cítiš, kto za to môže. A nehrabeme sa v tom hlavne. Čiže veľakrát to, robíme to tak, ako si spomenul aj ty, takzvané nemusíme ísť do obsahu, lebo obsah je nekonečný. To znamená, nemusíme sa baviť, kto čo povedal, čo sa presne stalo, popíš mi to znova a znova. Lebo mimochodom, ak má niekto nejakú traumu trebárs, vieš, a my ho nutíme, aby sme ho nutili opakovať nám tú traumu, popisovať ju znova a znova, tak robíme jedinú vec. Zlepšujeme ho v tom prežívaní tej situácie. A to myslím si, že celkom nechceme. Zlepšovať a trénovať ho v prežívaní toho negatívneho. A mimochodom, samozrejme, pozorujem, že toto sa veľakrát tam vonku deje. Okay? Zvlášť pri tých určitých štýloch terapie. NLP mimochodom nevnímam vôbec ako terapiu, skôr funkčný model, kde učíme ľudí efektívne používať ich mozog a ich vnútorné zdroje. Aby mohli dosahovať osobnú slobodu. Takže nepýtame sa až tak tú otázku prečo, skôr oveľa viac fascinujúcu otázku, ktorá je absolútne pecková a tá znie, jak to deláš. To znamená, ako to robíš. Ako to niekto robí, že si spôsobuje ten strach pred ľuďmi? Ako to robila tá klientka, ktorá si myslela, že za to môže jej učiteľka? Tam učiteľka vyvinula akciu, ktorá trvala pár sekúnd a tá klientka bola tá, ktorá si to roky prehrávala v hlave a zvalovala na tú vinu. A neuvedomovala si, že je to len stratégia, ktorú používa, aby si mohla spôsobiť nejaký pocit. Samozrejme hlboko nevedomé, podvedomé. Čiže my sa bavíme o podvedomých stratégiách, ktoré ľudia spúšťajú, veľakrát sú naviazané práve na emócie. Neuvedomujú si, že niečo spúšťajú. Vieš, lebo zoberme si, ten strach je taký ľahko uchopiteľný, každý z nás ho už totiž zažil. A
ľudia to veľakrát hovoria tak, prepadol ma strach, zmocnil sa ma strach, chytila ma depka, aj také používame, že jo. A ono to nemôže tak byť. Strach sa nás nemá ako zmocniť. On nás nemôže prepadnúť. On nečíha tam niekde za skriňou, za stromom, za najbližším rohom. To my sme vždycky najprv aktívni v hlave, niečo urobíme, potom na tých tréningoch odhalujeme čo, bo každý tu robíme trošku inak. Že my niečo robíme na úrovni, niečo na tej podvedomej úrovni a až potom ako reakcia príde ten pocit. Napríklad ten strach, tá fobická reakcia a podobne. Čiže preto ideme skôr nie do obsahu s tými ľuďmi, skôr skúmame a teraz to bude možno také, a myslím, že to bude uchopiteľné. Skôr namiesto toho obsahu, toho konkrétneho, čo sa stalo, chceme zmeniť tú štruktúru, v ktorej ten človek o tom uvažuje. Lebo keď zmeníme tú štruktúru, v ktorej ten človek na tom uvažuje, tak meníme absolútne to, ako voči tej situácii cíti, ako ju vníma. Či ju vníma ako limit, alebo je mu zrazu možno, že ľahostajná, alebo ju skôr berie ako niečo ponaučujúce, len už akoby nemá k tomu taký emočný prístup. Dám veľmi rýchly príklad, aby to bolo naozaj zrozumiteľné. Mali sme napríklad účastníka, ktorý pred rokmi, ako dospelý človek, on keď bol dospelý, raz niekde grilovali, bol to mimochodom účastník z Brna. A on so susedmi grilovali, mali tam nejakú grilovačku a zrazu počuli strašný krik, zvuky a pribehli, že čo sa deje a tie zvuky išli z jedného auta, kde sa stalo veľmi niečo negatívne medzi dvoma manželmi. A skončilo to fatálne. Ja teraz nebudem moc detailné, lebo sú to negatívne obrazy v hlave. A proste skončilo to tak, že to skončilo fatálnym poranením tej ženy. Okay? Fatálnym, myslím, smrteľným. A on, keď o tom, on už sa snažil oživovať, snažil sa niečo spôsobiť, urobiť, aby jej zachránil ten život, nevyšlo mu to. Len on, keď o tomto rozprával, tak, a mal vyše 2 metre, ja mám skoro 1,90 m. Tom, ty si tiež vysoký chlap. A on teda bol fakt vysokánsky. A to som ešte nevidel tak veľkého, mladého, mocného chlapa sa tak rozpadnúť za pár sekúnd, ako jeho, keď o tomto, alebo keď už na to si spomenul. Bol to veľmi traumatizujúci zážitok pre neho. Mimochodom ešte raz pripomeniem, trvalo to pár sekúnd a jeho mozog sa naučil túto traumatickú reakciu takto rýchlo. A vedeli ju opakovať roky. Čiže ešte raz pripomínam, my sme schopní meniť sa rýchlo. Lenže nemusí to byť vždy z toho, len do toho negatívna, my sa vieme rýchlo meniť aj do toho pozitívna. Okay? To je veľmi dôležité si uvedomiť, že náš mozog takto je nastavený a funguje a má tieto rýchle zmeny rád. No a potom, keď sme aplikovali práve to, on nám tu povedal, o čo ide. Len vieš, potom sme už my s ním nepotrebovali to nejak rozoberať, baviť sa, kde si stal, kto stal, povedať, presne mi to porozprávaj, vieš, taká tá Gesprächstherapie, že sa terapia rozhovorom. My sme potrebovali zistiť, ako to robí, že dodnes tak ničí svoj emočný stav, svoju psychológiu práve tým, keď si na to spomenie. No a potom, keď už vieme tú štruktúru, v ktorej to robil, sme ju vedeli zmeniť a tam nám na to slúžia tie techniky, cvičenia, ktoré sú perfektne prispôsobené tomu, aby to dokázali. A čo spôsobilo to, že on keď roky na to myslel negatívne, zrazu po jednom cvičení v druhej časti toho seminára zistil, človeče, ja si furt viem na to spomenúť. Čiže my sme mu nepremazali nejak tú spomienku, že by sme urobili nejakú amnéziu. On stále vedel, čo sa stalo. On už nemal ten emočný prístup k tomu taký. Už tam nebola tá silná emočná väzba a to bolo práve to oslobodzujúce, že tam ešte raz k tvojej otázke, Tome, pretože tá otázka si myslím, že je fakt super práve v tom, že si smieme uvedomiť, nemusí to byť v tom obsahu, môže to byť práve a je to aj veľakrát efektívnejšie, keď zmeníme tú štruktúru, v ktorej uvažujeme o našich problémoch. O strachu z vystupovania, o strachu povedať si o peniaze, o strachu ísť za niekým predávať, o strachu niekomu zavolať. Čiže tam potom vieme, ako to ten človek robí, zmeníme štruktúru, v ktorej uvažuje a je oveľa, oveľa slobodnejší a môže tým pádom ísť robiť tie veci, ktoré ho posúvajú ďalej. Fakt to NLPčko je strašně zajímavé. A teď jsem si právě vzpomněl na moji osobní situaci po kurzu, kdy na tom kurzu jste nás učili i některé věci si vymazat. Když něco třeba posloucháme nějakého negativního, tak aby jsme si to vůbec neuložili do hlavy. A si říkám, to určitě nebude fungovat, protože jsem hodně detailista na některé věci, tak hodně si to ukládám. A jednou jsem byl u kadeřnice, která mě stříhá pravidelně a když jsem seděl v tom křeslu, tak vedle mě vypravila paní něco, že někdo někde umřel nebo něco takového. A já jsem si to v tu chvíli vymazal podle toho, co jste nás naučili, tou technikou.
A pak jsem přišel domů a chtěl jsem to říct Lence a vůbec jsem si to nepamatoval. Doteď si nemůžu vzpomenout, co ta paní vedle mě říkala, ale bylo to něco nepříjemného, protože jsem říkal vymazuju a fakt se to vymazalo. Presne tomuto my hovoríme, keď sa bavíme o tom, že pomáhame ľuďom, alebo čo to NLPčko dokáže, ako tomu rozumieme u nás na NLP Akadémii, je, že pomáhame ľuďom stať sa z majiteľa mozgu jeho používateľom. Máme niečo veľmi vzácne medzi tými ušami tu a väčšina ľudí tam vonku, a ja som patril k ním a nie je to nič, nie je to žiadna hanba, každý sme na nejakej, nie je to žiadna ostuda, je to každý sme na nejakej úrovni, je to úplne v poriadku. Len vieš, väčšina ľudí si chodí venčiť svoj mozog a nejak, keď chodí von a tak akože ho vyvetrať a trošku. A nám ide skôr o to, ako ho používať. A to je krásny príklad toho, keď ty napríklad spieš, dobre, toto je teraz niečo, čo nechcem prijať do svojho modelu sveta, to nejak vymažem a skrátka potom akoby aktívne ty určuješ, čo je pre teba podstatné, ako sa chceš cítiť, tomu mimochodom hovoríme, tá emočná sloboda, si vyberáš ty, ako sa chceš cítiť a v akej emócii chceš byť. Takže to je perfektný príklad. Díky za ň. Ale fakt jako super, fakt si na to vzpomněl jsem xkrát a minule jsem schválně zkoušel pátrat v hlavě, jestli to tam nenajdu a nemůžu to prostě vytáhnout. Je to tam, protože to cítí člověk v hlavě, jak se to tam chce napojit, ty si napse, ale nedá to prostě, protože žádná emoce u toho není. Asi ty emoce v nás víc ukládají ty negativní nebo i pozitivní věci a tam jsem tomu nepřeřadil žádnou, vymazal jsem to podle techniky. Skôr sa akoby má tendenciu zapísať, áno. Takže úplně fakt mám to otestováno, takže fakt funguje dobře. Takže pokud chcete vědět, jak neukládat věci od negativních lidí, běžte na kurz k Peťovi, on vás to naučí. Fakt to stojí za to, protože můžeme se pak zaměřit na pozitivnější věci, že? Tak. Takže dám ještě jeden taky rychlý příklad. I díky NLPčku jsem se naučil to, že například předtím, když jsem jel z domu a zapomněl jsem někde peněženku, tak naštvaný jsem jel domů a samozřejmě vyzvedl peněženku, rychle jel do ty Prahy, kde jsem potřeboval, takže jsem i trošku, nechci říct risko, ale jezdím pomalu, ale už to nebylo tak jakoby běžně a celou dobu jsem byl zaměřený jenom na to, že jedu pozdě. Teďka zapomenu peněženku, v klidu se otočím, přijdu domů, vemu a řeknu si, asi jsem neměl být v tom čase na tom místě. Něco mě tam možná čekalo. A jedu v klidu do ty Prahy a vím, že neriskuju prostě, jo. Takže jenom takhle jsem si to přenastavil a to mi dává takovou volnost. Konečně jsem takový jakoby volný. Jakoby. Super. A to je krásné. Takže říkám, testuju, nepoužívám všechny techniky z NLPčka, samozřejmě on, jak říkám já, ten vesmír mi pošle zrovna tu techniku, která mi nejvíc sedí, otestuju to na sobě na Lence samozřejmě a na svým týmu a funguje to dobře, protože kdybychom to neskoušeli, tak na co jsme chodili na kurz, to nedává logiku pak, že nejsem nějaké objíždět kurzu. Nám spousta lidí, kteří jezdí na tolik kurzu, mají tolik certifikátů, ale nejsou ani z půlky tam, kde jsem já. Neříkám to proto, aby jsem se jakoby chlubil, ale že vidím, že se neposouvají. A to mi právě ukazuje, že tím směrem já nechci jít. Já chci prostě jít na nějaký kurz, naučit se tam věci, otestovat a zjistit z toho to, co já potřebuji pro ten svůj život. A to mimochodom chcem povedať, ako, ak sa smiem teda nejak označiť, aspoň čiastočne ako nejaký učiteľ trebárs, ktorý mal príležitosť sprevádzať teba a Lenku nejaký čas a možno sa naše cesty ešte spoja pri nejakých príležitostiach. Len každopádne to je to, čo ja vnímam, že teba a Lenku vyznačovalo ako skvelých študentov a tých, ktorí ste urobili takú veľkú zmenu je, že ste boli pripravení a stále ste presne to, čo hovoríš ty, tie veci aplikovať. Bo nie je to o tom dozvedieť sa niečo fascinujúce a povedať si, tak to funguje rýchlo, vieš to zmeniť. Tak mi to ukáž, predži mi to, ukáž mi, ako to žiješ, ako to používaš. A tam práve to je jedna z tých vecí, ktorá vyznačuje tie legendy a tých šampiónov od toho zvyšku. Každý nimi sa môže stať. No tam smieme si naozaj spomenúť, že aplikovať to, čo sme sa naučili a tým, ktorým dáme dôveru, tým učiteľom, trénerom, mentorom, naozaj potom aj dôverovať na toľko, že to otestuješ, že to proste že to otestujeme a že potom tam otvárame tú veľkú príležitosť tomu svojmu rastu. A toto viem a pamätám si presne na to, že ako som vnímal teba, Lenku, som vás videl doslova rásť, čo je úplne perfektné. A tak je práve to, že ste patrili k tej skupine ľudí, ktorá je schopná aplikovať tie veci a ochotná aplikovať tie veci, ktoré sa dozvedia a že do toho proste idú. To je veľmi dôležitá vec, ktorú si smú aj naši diváci uvedomiť, ktoré si ja smiem neustále pripomínať. Samozřejmě děkujeme za chválu a těší nás to, protože jsme se rozhodli jít touhletou cestou. Samozřejmě
Peťo dělá i osobní mentoring. Pokud potřebujete se posouvat trošku na jiný úrovni, tak určitě vám dokáže věnovat i víc času a přímo se zaměřit na váš konkrétní problém. Ale spousta lidí třeba neví, co je to mentor. Co znamená vůbec to mentor? Jak bys to řekl běžným lidem, třeba, který fakt jakoby ty cizojazyční slova úplně nechápou. Jakoby. A vieš, že som si ešte doteraz ani nepozeral nejakú definíciu, čo to znamená? Takže idem teraz odhad nejaký hodím. Nie, pre mňa každopádne mentor znamená niekto, kto mi dokáže ma odmentorovať, kto ma dokáže posunúť ďalej. A ja by som možno povedal to tak, že mentor ti dokáže rozšíriť obzory. Je dôležité mať svojich mentorov. Ja mám svojich mentorov, pretože tí ti jednak ukážu veci, o ktorých ani nevieš, že existujú. Dokážu ťa nasmerovať. A jedna z tých dôležitých vecí je, že mentor, keď si s ňom v úzkom kontakte, ťa nenechá urobiť hlúposť. To je dobre si také, pre mňa to bolo také dôležité si uvedomiť. Ten mentor, keď som s ním a keď mi hovorí, tak chcem niečo otestovať, tak mi neumožní urobiť hlúposť. Skrátka, vždycky ma navedie tak, aby som si mohol aj veci otestovať, len aby som proste išiel čo najrýchlejšie za svojím cieľom, že mi akoby extrémne skracuje tú cestu. A pre mňa je dôležité, keď si napríklad vyberám mentora, alebo ja keď pôsobím aj ako mentor pre druhých, je, aby tam bol ten vzájomný súlad, aby sme ladili spolu hodnotovo, emočne, nejak, aby sme si boli blízki, aby sme spolu skrátka ladili. Lebo napríklad ja z môjho mentoringu, keď niekto mi dá žiadosť o to, aby som ho mentoroval, cirka 20 až 30% ľudí odmietam, aj keď už prejdú tým sitom, pretože väčšina ľudí k nám na ten mentoring neprejde z nejakého dôvodu, pretože naozaj ja som nastavený tak. A teraz napríklad, keď v tejto chvíli, keď sa o tom bavíme, tak mentoring máme nedostupný, ten osobný, ten môj, takže to potom sem tam raz za čas otvorím niekoľko miest, keď buď sa uvoľní, alebo keď nájdem spôsob, ako ešte prijať niekoho, ale je to veľmi, veľmi úzučká skupinka ľudí, s ktorou počas roka pracujem. A ten mentor by mal byť podľa mňa niekto, komu absolútne dôverujeme, komu absolútne dôveruješ a kto s tebou aj ladí, pretože myslím si, že nie je, by som ja povedal tak za seba, že nie je nič horšie, je veľa horších vecí, samozrejme. Ale nie je to možno úplne optimálne, keď si s niekým, s kým neladíš. Čiže ja by som si takého mentora asi nevybral, pretože ja chcem byť s niekým, kto jednak, keď ja sa nechám mentorovať, to znamená, že absolútne s ním ladím, máme dobrý čas spolu s Bevo Flow a zase, keď si ja potom určitým spôsobom vyberám tých záujemcov, ten mentoring so mnou, tak zase to je úplne to isté. Pretože viem, že potom, keď strávime ten čas spolu, tak budeme obaja nabití a bohatší o energiu na konci, pretože to nebude nejaké lámanie, prehováranie a vieš, také, že ja proste milujem pracovať s ľuďmi, ktorí sú vysoko motivovaní, ktorí sú presne koučovateľní, alebo ako teba s Lenkou som dal ako za hyper super príklad, ktorí by si aj ľudia, ktorí s vami spolupracujú, či už sú v tvojom týme, alebo neviem, kto sa všetko pozerá na tieto relácie, na tieto rozhovory, tak proste ako super príklad ľudí, ktorých sa oplatí nasledovať, lebo sú presne takí, ako po tebe požadujú. To je veľmi, veľmi dôležité podľa mňa. Takže Tom a Lenka na mňa úplne špičkový príklad lídra, ktorý sa oplatí nasledovať a pokiaľ s nimi rezonuješ, tak proste urob všetko preto, aby si mohol byť v ich blízkosti, lebo ťa budú meniť. Budú ťa meniť pozitívne a k lepšiemu a pomôžu ti urobiť skok vpred, pokiaľ budeš nasledovať ich rady, lebo to je veľký, veľký predpoklad. Otvoríš sa tomu. Takže pre mňa je to dôležité rezonovať s tými ľuďmi a vidieť, a milujem spolupracovať ešte raz s ľuďmi, ktorí sú vysoko motivovaní, robia veci, ktoré sa dohodneme na nich a nemusíme ich pušovať, aj keď to niekedy tiež je potrebné zo strany mentora pomôcť, akože posunúť toho človeka trošku za jeho uvažovanie, za ten limit. Len to nie je o tom, že by ten človek na mňa hádzal nejak zodpovednosť. Milujem ľudí, ktorí prevzali zodpovednosť a idú na to. Takže to si myslím, že je veľmi, veľmi dôležité potom aj pri tom mentorovi takto aplikovať. Přesně úplně máme stejný názor, že musíme si sedět navzájem a proto i já jsem si vybral tebe, protože úplně čistě náhodně shodou okolností vesmír zařídil to, že jsem si pustil NLP jakoby podcast. Máte i podcasty samozřejmě, určitě odkaz dám pod tohleto videjko. A to mi změnilo život, protože jsem zrovna u toho předělával Skype, protože jsem musel rychle předělat a poslouchal jsem ty podcasty. A co podcast, to úplně wow. Já jsem dokonce v 10 hodin skončil předělávat tady Skype nebo kotelnu
A šel jsem ještě venku na procházku, co běžně nedělám 10 večer, já jsem mi fakt nabitej. Vždy jsem vyběh nahoru, řekl jsem Lence nějaké novinky, ta byla z toho úplně takhle, že neviděla, co se děje, já jsem to tam na ní navalil. A pak samozřejmě jsme šli k tobě na Focus Day, protože jsem si chtěl otestovat, že jestli s takovým člověkem já bych chtěl spolupracovat nebo nějaký kurz, protože mi musí fakt, říkám to upřímně, ten člověk sednout. A tam jsme byli z toho úplně wow. My jsme jeli 5 hodin domů z Bratislavy k nám a my celou cestu jsme se bavili o Focus Day, takže to bylo úplně super. A tam už jsem se rozhodl, i s tebou probíral, že bych chtěl toho jít na NLPčko a jsem rád, že jsem se takhle rozhodnul, protože jak říkám, nejenom já, ale lidi kolem mě vidějí, že jsem se změnil a právě to byl ten nejsilnější nástroj, že NLP, který mi ukazoval tu cestu. Takže super. Co ty považuješ za svůj největší životní úspěch? Pokud se budeme bavit o mentoringu, NLPčko a tak dále. To je otázka, na ktorou často rozmýšľam. A ja som na to prišiel, že celkom ani v podstate neviem, čo je môj nejaký najväčší úspech, aj keď svoj život beriem ako sériu veľkých úspechov. A keby som predsa len mal niečo určiť, čo je ten úspech. Vieš, lebo ja niekedy uvažujem rád, prečo to neviem, možno, že by som mohol povedať, pretože rád uvažujem aj v takých niekedy vzdanlivých maličkostiach. Presne ako ty si povedal, že to objatie a schopnosť akceptovať, vychutnať si, alebo dokonca vyžiadať si objatie, alebo ísť z vlastného popudu sa s niekým. Víš, sa to môže zdať ako úplná banalita. A pritom to môže byť veľká vec a veľké víťazstvo, pretože naozaj ti to pomôže byť otvorený s ľuďmi, viac si užiť, presne o tej energii, neodčerpáva, pridáva, proste je to nový milník a veľký milník v živote. Čiže niekedy mám aj takéto veci, ktoré nechcem akoby banalizovať a degradovať, pretože sa zdajú byť malé. Ja som veľký zástanca toho, keď toho šťenia alebo tej myšlienky, že neexistujú malé okamihy v živote. Neexistujú malé okamihy v živote. Každý okamih v živote je monumentálny. Tam ide skôr o to, čo my z neho urobíme v tú chvíľu a kam ho zaradíme v našom živote. Či sme napríklad vďační aj za tie maličkosti. A keby som mal predsa len niečo vybrať, tak asi by to bolo to, o čom sme sa už dnes bavili. A to je ten najväčší úspech, považujem za každým, keď sa mi podarí práve sledovať veľkú zmenu v živote ľudí, s ktorými pracujem. A to je niečo, na čo si neviem zatiaľ zvyknúť, čo nie je pre mňa vôbec niečo bežné. Je to do veľkej miery samozrejme, by sa to mohlo zdať v tom, že je to veľmi predvídateľné, pretože ešte raz, tie nástroje, ktoré ľuďom poskytujeme, ktoré ich učíme a spôsob, akým im to odozdávame, spárovaný s ochotou sa zmeniť, veľmi dôležitý predpoklad mimochodom, tí ľudia, ktorí prídu ku nám, nie je to tak, že ty na nás hodíš všetku a proste robte a meníte ma. Naozaj veľmi dôležité je, aby aj tí, ktorí zvažujete, že by ste absolvovali akýkoľvek NLP tréning, je veľmi veľká miera seba zodpovednosti za to, ako to dopadne. A my ti k tomu poskytneme potom všetky nástroje a veci, ktoré potrebuješ a pomôžu ti. Takže to, že niekto príde ku mne a dá si toto predsavzatie a ide do toho naplno, tak ten výsledok je úplne istý, že to tak dopadne. Okay? Lebo to je to, čo pozorujeme, že tie zmeny sú fakt famózne a súčasne s tým potrebujem aj tak dodať, že nie je to niečo, na čo sa dá zvyknúť. Ešte som si na to nezvykol a je to za každým obrovský úspech, keď nám niekto napíše, povie, aj trebárs po rokoch, niekedy po viacerých, že proste, hele, fakt ten môj život vtedy sa absolútne zmenil. A ja vnímam, že naozaj toto je niečo, prečo ja si myslím, že som tu, prečo ja som na to narazil, že neexistujú náhody, takisto ako neexistujú malé okamihy v živote. Ani tí, ktorí sa na nás práve teraz dívajú, sa nedívate náhodou, to určite nie. Ani nie ste s Tomom náhodou, ani s Lenkou náhodou, proste takéto náhody, nemyslím si, že existujú, všetko je v tvoj prospech. V náš prospech, čo sa v živote deje, sa deje pre nás, nie nám. A každopádne, toto by som považoval, ten pocit toho, keď vidím, že to proste prináša niekomu užitok, keď to smiem precítiť. A presne keď ty si povedal, že som urobil to rozhodnutie niekedy dávno, že idem sa zaoberať s tým NLP. A mimochodom, to si povedal veľmi pekne. Že naozaj jedna z tých pekných vecí, že naozaj, že nie, že Peťo, díky ti za to, že si mi povedal, díky, že si sa jedného dňa rozhodol a že si šiel tie veci študovať, pretože naozaj bez toho, že by som urobil to rozhodnutie, alebo že by sme urobili to rozhodnutie, aj to rozhodnutie, že sa osamostatníme, že aj ideme do toho rizika, alebo nevedeli sme, ako to dopadne, aj keď sme mali veľmi silné presvedčenie, že to dopadne dobre a to sa naplnilo. A každopádne
je s tým milión vecí, ktoré s tým súvisia, s tým, že dokážeme dnes tieto veci pozorovať. A jedna z nich je, že sme prijali tú zodpovednosť a tú mieru rizika, že ideme do toho. Takže aj ten typ možno pre našich ľudí. A však ja sa budem ešte, asi nejaké typy možno nakoniec zaznie, len každopádne ten môj najväčší úspech si myslím, že stále je neprekonaný, keď vidím, že ľudia prekračujú svoje limity aj s tou ľahkosťou a hravosťou a menia svoje životy. To je absolútna pecka. Koukám, že to máme zase společně, že přesně mě to strašně motivuje, když vidím, že já někoho dokážu posunout dál. Já jsem úplně pak nadšený, mě to tak dobí, prostě tady chodím jak nějaký bohem pak, protože fakt to je věc, která mě energeticky fakt jakoby dobí, že vidím, že ten člověk se posouvá. Pokud člověk někoho koučuje a vidí, že ten člověk neplní nějaké věci, co jsme si dali a tak dále, já většinou ukončuju ty coachingy, protože ta energie se musí i vracet, musí to být vzájemné. Nejenom utracení penízek za coachingy a tak dále, ale prostě navzájem jsme si prakticky učiteli, že jo? Protože i ten žák učí prakticky toho mistra, občas se to stane, že jo? Takže super. A mě a naše diváky by určitě zajímalo, že určitě děláte i nějaké různé kurzy a možná jsme zapomněli říct, že děláte i retoriku, protože i na retorice jsem u vás byl a taky mi to změnilo úplně život, takže určitě i tohle můžeme zmínit, že jaké kurzy nebo jaké vy akce, jakoby ty, Ivetka a váš tým děláte v průběhu roku, na co se můžou diváci těšit nebo na co se samozřejmě můžou přihlásit, absolvovat. Takže tie veci, ktoré robíme, tak sa dajú napríklad teraz o nejaké zhruba 3 týždne, to necelý mesiac od tohto, kedy robíme tento rozhovor spolu, tak máme NLP Practitioner, to je ten tréning, na ktorom si bol ty, a to znamená náš 12-dňový certifikovaný NLP tréning, kde ideme absolútne naplno, totálne bomby. Myslíme na to, prosím, že to je s ľahkosťou, nie je to také, že nejdeme cez tú bolesť proste, ale prekračujeme tie limity, takže to je jeden z tých zásadných tréningov, taká naša doslova vlajková loď. Potom máme aj tú magickú retoriku, na ktorú si spomenul, tu máme ten víkend predtým, ktorú tiež robíme tak zhruba 1-2 krát ročne, podľa toho, ako nám to vyjde časovo. A to je mimochodom dvojdňový seminár a tam takisto som extrémne vďačný, keď vidím, že prídu ľudia, ktorí napríklad sa zdajú byť ako, neviem, či aj v tvojom tréningu, keď si bol tam niekto, kto sa javil byť ako úplný antitalent, že nevedel pomaly povedať. Áno, pozor, povedať súvislú vetu, tak potom zrazu tí ľudia, ktorí by si povedal, to je nejaká šedá myš kancelárska, tak zrazu tam úplne, že tam padáme z nich na zadok, pretože dávajú s tými princípmi, ktoré fungujú. Ja totiž milujem odozdávať princípy, ktoré sú funkčné. A ako si aj ty povedal na začiatku, vieš, pre mňa je každá teória dobrá, tak ako si ju viem overiť, že funguje. NLPčko, dobre, ukážte mi, ako to funguje. Viem si to overiť, aha, dobre, to ma zaujíma, idem to robiť. Magická retorika, naozaj dokážeme za 2 dní urobiť z niekoho, kto nevie poriadne prezentovať, urobiť naozaj výrazne lepšieho speakera, že fakt zaujme. No ukáž mi, ako to funguje. Takže ja si rád tieto teórie testujem a naozaj pre mňa je každá teória len tak dobrá, ako si je viem otestovať. Takže to je napríklad magická retorika. A mimochodom, dodnes som presvedčený, nikto mi to nevyvrátil, najintenzívnejší a najnáročnejší retorický výcvik na Slovensku a v Čechách a v okolitých krajinách. Akože fakt tam účastníkom tečie pod po chrbte, keď ideme proste jedno vystúpenie, také mini vystúpenie za druhým. Takže vidím, že prikyvuješ. Bolo to fakt akože brutál. No a potom máme ešte, ponúkame aj NLP Mastera, čo je taká nadstavba nad NLP Practitionera, čo je to pre tých, ktorí prejdú NLP Practitionerom a chcú sa potom skokovo v tom NLPčku posunúť ešte ďalej. To je naozaj to, kedy ľudia potom ešte hlbšie prenikajú do tohto fascinujúceho modelu. To je napríklad Master, ten je 10-dňový, tiež prebieha takým spôsobom, že je rozdelený na 2 časti. No a potom tebou spomenutý Focus Day, ten momentálne robíme raz ročne. A to je seminár jednodňový, takisto máme jednodňové semináre, napríklad tajomstvo programovania mysle. To je, keď ľudia si chcú trošku ošahať, presne ako ty si povedal, ale páči sa mi to, podcasty mám napočúvané, poďme na nejakú jednodňovku a uvidíme, jak to bude fungovať. Viem, že už od vás tam niekoľkí ľudia boli na takýchto seminároch jednodňových u nás, čo veľmi pekne ďakujeme, tešíme sa. No a plus potom máme ešte napríklad seminár Magická vlna, ktorý tak trošku je nadviazaný na moju knihu Magická vlna, je to Magická vlna live, sa volá tento seminár a tam ideme do takých tých už jemnohmotnejších vecí, možno trošku spirituálnejších. Takže tá škála je rôznorodá, miestami ju trochu upravujeme, máme samozrejme aj online kluby, mentoringy a mimochodom
keď sa bavíme o tom practitioneri, ja som dúfal, že sa na tú tému budeme baviť, o tých našich tréningoch, tak by som chcel tvojim ľuďom urobiť také osladenie, čo na to povieš, Tom, tak trošku takú nejakú. Uvidíme, že čo to bude, no každopádne tí z vás, ktorí sa rozhodnú prísť napríklad na NLP practitionera, a to je jedno v ktorom termíne, keď nám poviete, že ste buď z Tomčo týmu, alebo že ste videli tento náš webinár, tak a budete to mať iba odtiaľto, len túto môže vidieť, neviem, či máme webinár, tento rozhovor, tento podcast, tak pre vás ako potom po absolvovaní toho kurzu dostanete od nás ako darček a poďakovanie, že som tu smel ja dnes o NLPčku rozprávať, dostanete od nás 6-mesačný prístup do môjho online mentoringového klubu, ktorý má mimochodom masívnu hodnotu podľa toho, ako ho oceňujú naši účastníci. Takže 6-mesačný bezplatný prístup potom do tohoto, aj do archívu, aj do potom tých živých vysielaní, ktoré idú na rôzne témy, či už je to NLP, efektivita, prezentovanie, ako meniť presvedčenia, akým spôsobom si zadeliť čas, ako plánovať a podobne a podobne. Takže si myslím, že veci, ktoré vás môžu ako ľudí, ktorí robíte to, čo robíte v tom, čo týme o vašej spoločnosti, vás môžu byť pre vás vysoko prínosné. Takže stačí potom povedať, nemusíte to nikam písať do prihlášky, stačí potom povedať v priebehu seminára, hele, to sme my, nebudeme vedieť, budeme si to pamätať a potom vám po absolvovaní tohto tréningu pridáme takúto možnosť ešte tých 6 mesiacov sa potom zdarba s nami posúvať ďalej. Takže verím, že to bude celkom dobrý také osladenie toho celého. Wow, tak toto je úplně úžasný bonus. Samozřejmě i já ty videa už mám nakoukané od tebe z toho mentoringu a jsou úžasné. Já to dělám tak, že si to pouštím do sluchátek, když něco dělám, takže nepálím jenom ten čas u něčeho, ale ještě se i vzdělávám třeba o předělávání právě ty kotelny a fakt tam byly úžasné věci, které prostě mi krásně zapadají do sebe, jakoby, jo. Ale musím říct, že i ten osobní rozvoj je to taková cesta, že některé věci třeba před rokem mi vůbec nezapadly do sebe, ale počas té cesty i po NLPčku, i po různé retorice a tak dále, a najednou mi to krásně zacvaká a si řeknu, aha, tohle tím bylo myšleno, jo? Že ten vidět, že ten mozek se trošku potřebuje i naladit na tu jinou vlnu. Takže děkujeme za ten bonus, určitě budete mít tady QR a dolů odkaz ještě pod videem napřímo na seznam těch kurzů, co Peťo a Ivetka samozřejmě jejich tým pořádají, takže určitě stojí za to a pokud chcete být dobrý řečník, protože třeba ve vašem biznisu potřebujete umět dobře mluvit, tak doporučuji i tu retoriku, přesně jak Peťo říkal, že nám pak tek po zádech, bylo to intenzivní a řeknu, že první den jsem si říkal, jestli jsem neudělal špatně, říkám to na rovinu, protože fakt jsem byl z toho takový jako rozhozený a pak ten druhý den, když už jsme finišovali, tak si říkám, wow, už chápu, proč to je intenzivní, ale neskutečně nás to vystřelilo, jakoby to. A já jsem se vrátil domů, a protože já dělám webináře 1-2krát týdně pro naši společnost, a já jsem to hnedka začal aplikovat. A postupně, jo, jsem si to tam prostě přesně podle ty retoriky zkoušel ty pauzy, zkoušel jiné antre, zkoušel dát příběh a si říkám, wow, proč jsem o tom nevěděl do teďka. A přesně o tom to je, takže zase jsem si to otestoval, určitě doporučuji, retorika je pecka a za 2 dny se posunete tak daleko, jak kdybyste se učili to 5 let. Mám to vyzkoušené, takže je to moje vlastní zkušenost, kterou vám tady předávám. Není to, Peťo mě za to neplatí, nedávám mi za to žádný bonus, ale je to fakt moje osobní zkušenost. A zpětná vazba od lidí, kteří chodí na naše webináře a hned po tom webináři, který jsem změnil po té retorice, řekli, wow, to bylo úplně něco jiného. A lidi mi psali sami, takže tam jsem si to krásně otestoval, že prostě ta investice, protože i kurz samozřejmě něco stojí, vždy stojí za to, protože já jsem ušetřil 5 let třeba nebo 3 roky nějakého učení. A o tom to je. Pokud si najdete člověka, který třeba jak Peťo, mentor, má ty zkušenosti a tak dále a může vám to předat za 2 dny nebo za 12 dní. Prostě některé věci. Tady asi není co řešit, není proč váhat. Pokud se chcete posouvat, samozřejmě. Peťo, krásně nám to utíká, aby jsem tady si s tebou mohl povídat hodiny samozřejmě, ale já se vždy na konci snažím vytáhnout z našeho hosta nějaké 3 tipy. 3 tipy pro lidi, protože ty seš mentor, seš coach, že ho děláš NLPčko, retoriku a tak dále, ale asi víš, co lidi nejvíc řeší v běžném životě. A určitě nám dokážeš dát nějaké 3 krásné tipy na závěr. Třeba i možná díky tým tipům některé lidi se rozhodnou, že ano, já se chci změnit, chci udělat třeba nějaké NLPčko nebo půjdu na fokus nebo na jednodenku. Vyzkouším udělat v životě tu změnu, že možná nemusím já být vždy na tom samém místě a mít nějaké omezující přesvědčení. Takže 3 tipy a teďka je prostor pro tebe, aby si nás pořádně nastartoval. Takže
Dobre, tak ja som rozmýšľal celý, že ako si to rozprával teraz, že 3 tipy poďme dať. Dobre, takže 3 tipy, ktoré môžu ľuďom pomôcť sa posunúť výrazne ďalej v živote trebárs a uľahčiť im mnohé veci. Tak takéto 3 tipy by som chcel teraz dať. Prvý z nich je, ktorý neustále pripomínam sebe, klientom, ten prvý tip je naozaj podľa mňa extrémne dôležitý, pretože keď ho nerobíme, tak potom veľakrát výsledok je nejasný. Potom práve môžu vznikať rôzne strachy, rôzne pnutia, pochybnosti a či to má vôbec význam mať takéto, držanie sa v zóne komfortu. A keď naopak tento prvý typ urobíme a používame ho a spomenieme si naň, tak nám to môže tie strachy odobrať. Môže nám to dať také jasné smerovanie, jasný cieľ a rýchlejšie ho dosiahnuť. V akejkoľvek oblasti. Či je to biznis, rodina, vzťahy, čokoľvek. A ten prvý typ je, prosím ťa, maj v tých kľúčových veciach, ktoré sú pre teba dôležité. Maj jasný, cieľový, pozitívny stav. Maj jasný, cieľový, pozitívny stav. Čo to znamená? Veľa ľudí, keď napríklad ide do nejakej situácie, napríklad za klientom, urobiť ponuku alebo prezentáciu, mnohí majú tendenciu urobiť to skôr tak, že si robia starosti, majú pochybnosti. Čo keď sa stane toto? Čo keď teraz on ma s tým pošle preč, on ma vyhodí? Čo keď ho nebude baviť tých ľudí, ktorým to budem prezentovať? A to potom práve spôsobuje, ja už som to hovoril v dnešnom rozhovore, že najprv my sme aktívni v hlave a potom je až emócia, ktorú cítime. A práve toto je príklad toho. Tie pochybnosti a tie negatívne scenáre, a my tomu na NLP hovoríme ten mindfucking, aký máme dobrých angličtinárov. Mind je mysel, fucking, nemusím prekladať, ten mindfucking, to znásilňovanie mysle práve spôsobuje tie pochybnosti, strachy a tak ďalej. Takže nahradiť to práve tým pozitívnym cieľovým stavom. A to je napríklad, čo robím aj ja. Čo som si urobil, ten pozitívny cieľový stav aj pre dnešok, pre tento náš rozhovor, lebo ja som si položil otázku, ktorú odporúčam si napísať, robiť a používať do nekonečna. A to je, podľa čoho zistím, že to dopadlo skvele. Podľa čoho ja by som zistil, že tento dnešný rozhovor dopadol super. No tak na konci mi to povie asi nejaký môj pocit, že sa mi podarilo to nazdieľať, že sme si to spoločne s Tomom užili, že sme boli vo flow, že proste z nás to tak sa rinulo. Že to dopadlo proste dobre. Podľa toho to zistím. Takže tak si budem potom aj ten cieľový stav predstavovať. Keď prednášam napríklad, tak si predstavujem, že mi ľudia tlieskajú a nie, že sú negatívni. Predstavujem si nadšený potlesk a tak ďalej. A mnoho z tých prípadov si myslím, že z tých príkladov poznáte, pretože verím, že táto myšlienka ku vám neprišla prvýkrát. Pretože si myslím, že určite v jednej alebo druhej forme ste už započuli a myslím, že aj Tom a Lenka vám to v veľkej miere dávajú ako tip. A chcem ho vyzdvihnúť, pretože to je naozaj dobrý tip. Čiže ešte raz, do akejkoľvek situácie pôjdete, počnúť od teraz až po celý zbytok života. Vytvorte si návyk, vytvor si návyk uvažovať v pozitívnych cieľových stavoch. Ono sa to zo začiatku môže zdať byť ako také abstraktné a na silu, a tí z vás, ktorí ste to už aplikovali, viete, ako dobre to funguje. Tí z vás, ktorí to ešte len budete aplikovať, uvidíš, bude to fungovať super. Takže tip číslo 1, pozitívne cieľové stavy, like always, vždy, keď ideš na dovolenku, to bude super, to bude super. Námietka oči tomu kratučka, ktorú ľudia hovoria, dobre Peťo, ale keď to neklapne, budem potom sklamaný. Tak s tým súvisí taký podtyp, nauč sa zaobchádzať s tým sklamaním, keď to neklapne. Ale vždy maj veľké očakávania. Ja vždy očakávam úspech. Okay? A potom tie stratégie, ako s tým zaobchádzať, lebo to ťa potom donúti a pomôže ti robiť tie veci. To, že sa niekto bojí sklamania, ho skôr bude brzdiť a nebude potom robiť veľké veci kvôli tomu a snažiť sa robiť veľké veci. Takže to by bolo k tomu. Druhý tip, prosím ťa, a chcem ho dať tak pre vás ako predtým a vidím, že veľa ľudí, tento typ je veľmi dôležitý, ktorá môže pomôcť v motivácii alebo v tom neklasiť tie prekážky, ktoré si niekedy kladieme, lebo najväčší bojkotér sme väčšinou my sami, tak je, prosím ťa, moc nemysli. Keď ideš do nejakej situácie, predstav si pozitívny cieľový stav a choď do toho. Moc nemyslí, teraz nehovorím, aby boli nejaké bezmyšlienkovité stroje, skôr, ja som to vypozoroval tak, že keď nad niečím začneme moc uvažovať, tak potom začneme mysleť a myslíme, až to premyslíme, až to prekombinujeme a nerobíme to, lebo to urobím zajtra. Lebo si nájdeme milión dôvodov, prečo to nerobiť. Ak chceš robiť telefonovanie, zdvihni ten telefón a hovor, ono už to potom bude. Keď chceš robiť kontaktovanie, urob ten kontakt. Čiže moc nemyslí, konaj. To je môj druhý tip.
ktorý možno sa môže zdať byť trochu kontraintuitívny a je veľmi, veľmi účinný. Keď chceš ísť behať, nemyslí nad tým, čo všetko to bude tam obsahovať vonku. Proste si zaviaž tie tkaničky na tých teniskách a vybehni. Moc nemyslí, konaj. A ten tretí typ, ja už som tu dneska povedal. A doplním ho. Zlepšuj sa, neustále sa zlepšuj. Vždy sa pýtaj, čo je ďalšia vec. Aj po dnešku. Ak vás tento rozhovor zaujal, ak si tam našli pre seba aspoň trošku niečo cenného, mimochodom, niečo cenného, čo sa týka napríklad fungovania mozgu alebo akým spôsobom vieme robiť rýchlo zmeny. Takže si polož otázku, čo je ten ďalší krok, kde sa môžem ešte zlepšiť. Nezastavujte, dobre, posúvaj sa ďalej. A ten tip, ktorý s tým súvisia, chcem dať, prosím ťa, nasleduj svojich kľúčových ľudí. Nasleduj svojich kľúčových ľudí. Mnohí z vás ste videli film Forrest Gump. Všimnite si, s čom vynikal Forrest. On nasledoval kľúčových ľudí. Keď mu Jenny povedala, biež Forreste, biež. Forrest bežal, pretože v tom momente bola tá Jenny pre neho kľúčový človek. Kľúčový človek. Keď mu povedali, hele Forreste, ten ping-pong je veľmi jednoduchý, stačí, nikdy nesmieš spustiť loptičku z toho míčku. A tak tomu s tým míčkom prešiel pred očami. A Forrest nasledoval tento typ človeka, ktorý vedel hrať ping-pong a stal sa najlepším hráčom ping-pongu na svete. Čiže nasleduj svojich kľúčových ľudí. To je to, kde som chcel vyzdvihnúť veľmi a prečo som aj milujem spolupracovať s ľuďmi, ako je Tom, ako je Lenka, ako sú títo vaši lídri, pretože to sú ľudia, ktorí, keď už im niekto niečo poradí, tak do toho idú. A urobia to tak. Čiže nasleduj svojich kľúčových ľudí. Presne ako jedna naša šampiónka, olympijská víťazka, majsterka sveta, víťazka viacerých svetových pohárov a globusov v lyžovaní, Petra Vlhová. Hlavne ju poznáme na Slovensku. Je to u nás veľmi známa športovkyňa. Máte takých aj vy kopec, ešte viac ako my tu na Slovensku. Ľudí, ktorí robia svoj šport. A mňa fascinoval, keď tréner Petri, keď sa ho pýtali, v čom jeho zverenkyňa iná ako iné, tie predošlé, ktoré neboli až také úspešné. On povedal, vec, ktorá mne urazila dekel. Úplne som sa z toho posadil na zadok. On povedal, Petra robí to, čo jej poviem. Bum! Chápeš, to bolo úplne, že čože? Tieto banality niekedy môžu úplne zmeniť všetko. Čiže keď ti niekto, kto je už tam, kam chceš dojsť, ty povie niečo, tak to prosím ťa rob. Lebo aj tí profíci, aj tie iné profesionálky v tom lyžovaní to nerobili. Oni tam mali človeka, ktorému dali dôveru a nerobili to. Povedal, jedz toto. Petra to jedla. 99% to nejedlo. A ja viem tiež, o čom hovorím, lebo tiež trénujem športovcov, reprezentácie a viem, že tam sa nájde vždycky hrstka tých, ktorí to nasledujú a tá väčšina, ktorí si povedia, to je blbosť, to nebudem robiť. A tí, ktorí z vás, ktorí chcete naozaj uspieť, tak ešte raz tieto 3 typy. Maj vždy jasný pozitívny cieľový stav. Vytvor si ho. Ak ho nepoznáš, vytvor si ho v mysli, aby ťa tam tvoja myseľ mohla doviesť. Mocne mysli a konaj. Čiže keď už ten cieľový stav máš, choď do toho a vždy sa zlepšuj, neprestávaj, nezastavuj a nasleduj svojich kľúčových ľudí. To sú moje 3 typy. Wow, úplně mě to nabudilo, jde do ty akce, takže spoustu věcí si otestuju. Peťo, díky, že jsi fakt dneska přišel na ten podcast a že nám to časově vyšlo, že jsme to krásně skloubili. Věřím, že i naši diváci, posluchači jsou nadšení, že jim to dalo třeba tu energii do toho života a že i našli možná i nějaké nástroje k tomu, aby se dokázali oni posunout, že ty nástroje tady jsou, jen někdy nevíme, na koho se obrátit, ale teďka myslím, že už vědí, na koho se obrátit. Takže určitě pod videem nebo i QR tady bude, můžete se obrátit přímo na Petra, Ivetku, na jeho tým a určitě vám dokážu pomoct, tak třeba jako mne. Tomia, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Naozaj som si to veľmi cením, že ste si ma pozvali do vášho podcastu, takže ďakujem veľmi pekne za to a držím všetkým našim divákom a poslucháčom palce a ďakujem aj im, že nám dali svoju energiu a svoj čas. Super. Mějte se krásně a možná se uvidíme zase někdy u nějakého dalšího úžasného podcastu. Ahoj. Držte sa, čau.